Som Katka Heneková, som Puchovčanka a kandidujem na primátorku mesta Puchov. Mám 42 rokov, v Puchove žijem v podstate od narodenia. Chodila som tu do jaslí, do materskej škôlky, do základnej školy, na gymnázium. Následne som pokračovala štúdiom na vysokej škole, na právnickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave, kde som štúdium ukončila v roku 1999. O 2 roky neskôr som si spravila rigoróznu skúšku a ukončila som toto štúdium získaním titulu doktor práv. Ja toto mesto milujem. V tomto meste žijem, pracujem, vychovávam svoje deti, chodím do kostola, športujem, chodím za kultúrou do divadla, do kina. V tomto meste chcem žiť a zostarnúť. Chcem tu žiť aj po voľbách. Chcem tu žiť aj po 10.11. a preto celá moja kampaň bude vedená slušne. To, že som manželkou súčasného primátora, nie je žiadnym tajomstvom. Jeho prácu si veľmi vážim a verím, že sa mi podarí napredovať v nabehnutom rozvoji mesta. Mesto počas tých 4 rokov je v perfektnej kondícii pripravené na ďalší rozvoj a ďalšie investície. Verím, že v spolupráci s vami i s novými poslancami sa podarí mestu pomôcť v ďalšom rozvoji a podarí sa mestu dosiahnuť všetky vytúžené ciele. A prečo Katku? Pretože je to tá najlepšia manželka, pretože je tá milujúca matka a je hlavne veľmi dobrá kamarátka a priateľka. Chcel by som poprosiť ľudí, aby dali jej svoj hlas, pretože je veľmi podstatné, veľmi dôležité, aby v meste veci, ktoré boli správne naštartované počas 4 rokov, pokračovali ďalej. A pre mňa naozaj jedinou osobou je Katka, ktorá by dokázala v týchto veciach naďalej pokračovať. Dokázala by dotiahnuť projekty ďalej. A tým, že je žena, má veľkú pravdepodobnosť a veľkú možnosť vniesť do politiky troška ľudskosti, ženskosti, troška to celé zjemniť, to, čo chýbalo teraz tieto 4 roky. Tým, že je vzdelaná a je naozaj odborníčka a má veľmi veľké skúsenosti z minulosti s riadením kolektívov, do tohto ja vkladám nádej, že naozaj ten Púchov by sme mohli posunúť celkovo dopredu. Hej bratu, povedz, čo by si podal o našej mame. Naša mamina je milá, pekná, usilovná a múdra. A teraz ty, brácho. No tak naša mamina veľmi rada pečie, varí, veľmi rada športuje a aj keď býva niekedy prísna, tak ju máme všetci veľmi radi, ale je k nám prísna iba z toho dôvodu, že nás má veľmi rada. Prečo kandidujem? Pretože Púchov je moja rodina, pretože Púchov je v mojom srdci.